projekt alebo koncept Pro-M je veľmi populárny, v podstate vychádza zo známych tanečných televíznych súťaží, kde tancuje celebrita s profesionálom a v podstate do toho bežného života sa to tiež prenieslo, čiže profesionálni tanečníci tancujú s amatérkami a ten profesionál je aj tréner, je učiteľ, je zároveň partnerom. Čiže je to naozaj populárne. Tak ja teraz, Miško, ak dovolíš, využijem túto tvoju službu takto v priamom prenose, keď ťa môžem poprosiť. Áno, no teraz som prebrala vedenie. Ja som si na to zobral aj tréningové techniky. Poď, máme na to asi minútu. Ukážme základné postavenie a základný krok valčíka. Dobre, že valčík je štandardný tanec, čiže máme štandardné postavenie, to je zatvorené postavenie, kedy táto ruka je zatvorená, lakte sa držia vyššie, nie sú pri tele, ale trošičku vyššie. Pravá ruka partnera ide na dno a presne to je to, ide pod ruku a ide na lopatku. Že nejde, väčšinou tí páni sa snažia držať nad rieku alebo nižšie, ale ideme na lopatku. Tak, toto je zatvorené postavenie a teraz mali by sme sa nedívať na seba, to znamená, že ja sa dívam trošku týmto smerom a ty sa dívaš sem. Výborne. No a valčík má vlastne veľmi jednoduchý krok, kedy partnerka začína ľavou nohou vzad. Ľavou nohou, počkaj. Tak, áno, ideme vzad a ja idem vpred. A len tu pritiahnem a idem naspäť. Raz, dva, tri, raz, dva. Teraz dáme ten pohľad. Kam? No tak ako máme. Dobre. Teraz robíme len kolísku, to znamená, že ideme len vzad a vpred. Milujem svoju prácu. Ale výborne prestupujeme. Raz, dva, tri, čiže máme trojštvrťový rytmus. Výborne. A začneme sa trochu točiť. Čiže dáma sa nechá viesť, lebo partner vie, čo má robiť. Výborne. A ideme raz, dva, tri, raz, dva. Tak, toto je Michal Barniak, prosím pekne, je to úžasné a ja už nemám viac slov. Užite si to. Ale skvelí ste, výborne. Ale to je od učiteľa. Bola tam jedna zásadná. Ja ďakujem veľmi pekne za to, že si prišiel a rob to, čo robíš to úžasne. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň želám všetkým. Ďakujeme a hlavne nerobte tú chybu, že ako dáma budete žiadať pána o tanec. To je len dámska novinka, to len raz začať. Ivko si týmto prihrieva polievku u seba, pretože nerá